Čaute, zdraví vás Kat pri mojej hre, ktorú je moc strašidelná hry. Oh, šajse, počujete ten zvuk? Takže Parkes Productions, ale to Parkes Productions uvádza presents Slender, no bitches, ideme do kávičku, kujeme Slender. A bitches. Mal by to sekať, bo mne to nesekalo. Ale nie je to až tak, pre mňa to neseká. Slenderman! No, toto najradšej to chytíte. Je, aké pekné, to nie je hej. Pobiež. Keď budeš dýchať, nie, že ťa zabijem. No. O papierík. By som išiel z druhej strany, a to by ma možno chytil. Šajzen. Nie. Zvuk autošíve sa. Nič. A papierík ešte mimo. Metalika hra. Slendy, vypni si trošku bližšie metaliku. Ja tu hľadám papieriky, ja vieš o tom asi, že? No, tak si tak už vieš, vypni si trošku potichšie. Si mi dal tam priateľ ďalší papierik. A ten strom mi hovorí, aby som šiel k nemu. Cvrčky mi tu robia svoje uvedené diela, ktoré si zrobili za necelých 5 sekúnd. Dobre, nie. Tring, tring, tring. Rincincic. To je. Nie. Šajzen. Tam je Slendy. Ale ja som ho videl. Nohu som mu videl, keď si to pozriete. Tam je Šajzen! A točíme sa ešte raz. Šajzen, on tam stojí. To sa mi začína páčiť. A ešte raz. Nie, toto som nechal. Ty patkaň. Ja sa vypchať. Potom nám sa nepredo sa nesmieš, ty hovedo. No ešte raz sa mi ukáž. Si sa omylil. A sa bojí. Bitches, chod sa zabiť. A teraz Ameriketa. Tam je bitches. A nie, pozráme sa, už Slendy mi nás rozčuje, si robí melír. Nie, tam, aha, videl som ho pri strome. Takže, budem si iba robiť srandy, za Slendy nebudeme zbierať. A ja? Neviem, kde je, teraz som ho nezahľadal, ale my ideme preč. Bitches. Ujo Slendy. Daj sa vypchať. Ma strašíš a potom sa ma bojíš. To nie je trošku na hlave? To vás niekto naháňa a potom sa vás bojí. Taký Slendy. Ahoj, ty vagabundne, daj sem ty papierik. Tohle je môj lesík, ja som to všetko posadil. Nie, tam je... bitches! Keď si všimnite... Idem. Ja vám toho nepozerať, lebo to BUM! Slendy, horsa, nepozeraj na mňa. Dobre, nebudeme si robiť melírik. Melíricek. Dobre, si sa vám. To je fakt nepríjemné. Čakajte. Tam je Šajzen, ja sa tam bojím. Keď budeme mať istotu, že za mnou. Aj tak, za mnou. Ja tam nejdem. Idem tam, áno. Akože nejdem tam, kde on. Upsi, nebuchaj, metaliku si vypol. On si ju nevypol. Ja ho raz zabijem.
Ja keď nechám doma zapnutú metaliku na plné pecky, nie, Bronko by ma ešte zabil. Ja tam sa nepozeráme. Zase začala mi trošku zrniť, asi tam bol. Slendy, ty vagabund. Ako ste si všimli, ja sa stále pozriem za Slendym. Papieriky ma absolútne nezaujímajú, musím ukázať Slendyho, aby ste ho videli. Slendy, ty sračka. Nie! Ma videl. Ja chcem vidieť, kde je. Tam nie je. Tam nie je. Pakata, tu už bude. Nie, to som nechcel. Sračka malá, teraz sa ma bojíš? Furt sa obzerám a nie, že by to využil a zabil ma. Ale on si išiel vypnúť metaliku a zablúdil asi. Stále ho počujem. A už mi nerobí ešte len spievať. Bo nemám ho rád spev. Šajsen Slendy, čau. Takže ľudia, to bude koniec, chcel som robiť taký špeciálik, aby ste videli Slendyho naživo. To nebol účel, aby som zbieral papieriky. Ešte naposledy som chcel vidieť. Jo, tam bol. Nie. Tam, jo, tam je, ľudia, tam je, vidíte, Šajzen. Ešte ja som chcel vám ukázať. Oh my god, to už nebolo, toto nebolo sranda. Tam je Slendy Šajzen, také ručičky má a nemá chapadla. To je zase zasraň. A naposledy krát, na tretí raz, všetko dobré. Tam si Šajzen. Nie som počul, že Takže ľudia, ďakujem, že ste spali toto moje bonusové videjko o Slendymu, ako si ho tu chytáme. Ak sa video páčilo, like, prípadne odber, ak nie, tak nie. A uvidíme sa pri ďalšom videjku, ktoré spolu natočíme. Ešte Slendy, počkajte, ešte Slendyho, mám ho rád. Slendy, ja ťa chcem vidieť naposledy. Ty vagabunde, daj mi sem papierik. To by bol frajer. Jo, oh my god. Toto nebolo sranda, ale moje srdce mi podskočilo. Slendy sa dal ostrý a tak sa chcem. Dobre, posledný krát, ešte raz. No, Slendy, že pre teba. Tak, ak sa mi to ešte raz, no to, že som povedal. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus!